Vo svete, kde dobrodružstvo nepozná hranice a príroda volá, vznikol spoločník ako žiadny iný. Predstavujeme vám Polar Grid X2 Pro, špičkové outdoorové športové hodinky, vytvorené pre dobrodruhov a nadšencov výkonov. S odolným a elegantným dizajnom kombinujú hodinky odolnosť s pokročilými technologickými funkciami, ktoré vám pomôžu dosiahnuť nové výkony a športové ciele. Vyrobené z prvotriednych materiálov, vrátane nerezovej ocele a zafírového skla, sú tieto hodinky navrhnuté, aby odolali aj tým najnáročnejším podmienkam a mechanickému poškodeniu. Sú vybavené dvojfrekvenčným GPS, kompasom a výškomerom. Hodinky poskytujú presné navigačné údaje a offline mapy, podľa ktorých viete navigovať počas tréningu. Službu Komoot využijete pre detailné plánovanie trás. Hodinky obsahujú dobíjateľnú batériu LiPol s výdržou až 140 hodín s jednofrekvenčným GPS a 43 hodín s dvojfrekvenčným GPS sa môžete sústrediť na svoje dobrodružstvá bez obáv z častého nabíjania. Poďme sa pozrieť na niektoré z hlavných funkcií športtestera Polar Grid X2 Pro. Funkcia Training Load Pro meria, ako veľmi zaťažujú tréningy vaše telo a pomáha vám pochopiť, ako prispievajú k vašej výkonnosti. Funkcia FuelWise pôsobí ako inteligentný asistent pre doplňanie energie. Pomáha vám plánovať správne časové intervaly na prijímanie živín a hydratáciu počas dlhých tréningov. Funkcia Nightly Recharge automaticky meria, ako dobre sa vaše telo zotavuje z náročného tréningu počas noci. FitSpark poskytuje denné tréningové usmernenia prispôsobené vašej aktuálnej kondícii a úrovni regenerácie. Funkcia Sleep Plus Stages ponúka podrobnú analýzu spánkových cyklov, ktorá vám pomôže pochopiť kvalitu a množstvo vášho spánku. Riadené dýchové cvičenia vám zase pomáhajú zvládnuť stres a zlepšiť celkovú pohodu. Tieto hodinky tiež obsahujú smart funkcie, ako sú notifikácie z telefónu, ovládanie hudby a informácie o počasí. Vymeniteľné remienky umožňujú prispôsobenie vzhľadu hodín a vašim preferenciám. Polar Grid X2 Pro sa môže pochváliť AMOLED displejom s uhlopriečkou 1,2 palca a zafírovým sklom. S vodotesnosťou 10 ATM a senzormi vrátane GPS, GLONASS, Galileo a ďalších je postavený na odolanie každému dobrodružstvu. Prečo si vybrať Polar Grid X2 Pro? Pretože sú to viac než len hodinky. Je to komplexný nástroj na sledovanie a zlepšovanie vašich výkonov. S ich robustným dizajnom, pokročilými navigačnými a tréningovými funkciami a dlhou výdržou batérie sú ideálne pre každého, kto hľadá spoľahlivého partnera pre svoje outdoorové aktivity a dobrodružstvá. Objavte svoje limity s Polar Grid X2 Pro, vašim dôveryhodným spoločníkom v každom dobrodružstve.